Nie, pán Hlina, pán Žilinka nevydáva mírnych znení z rozhodnutia. Každé jedno rozhodnutie je odôvodnené zákonne. Ešte tu nebol jeden právnik, jedna právna autorita, ktorá by spochybnila jedno jediné rozhodnutie generálneho prokurátora a generálnej prokuratúry ako také. Jedno jediné nebolo spochybnené. Druhá vec, a toto musím nadviazať, pretože toto je podstatne dôležitejšie a tu odpovedám aj na vašu otázku. Viete, prečo bol odvolaný pán Šimko, teda údajne podľa pani prezidentky? Pretože si od pána Hamrana pýtal informácie o živom spise. O živom spise vtedy zásahu NAKY na PPAčku. Čo sme sa dozvedeli včera? To je podstatné. To ste tu mali pustiť? Nie o akomsi Ipsovi. Ja chápem, že potrebujete nejaký bulvár. Podstatne dôležitejšie a obsahovo kľúčové je to, čo povedal pán Žilinka. Že pani prezidentka si v roku 2021 zavolala pána generálneho prokurátora a pýtala sa na základe ťahákov, ktorá dostala od pána Lipšica pravdepodobne, informácie o živom spise. O spise na policajného prezidenta vtedy pána Kovažika, ktorý je dnes obvinený, myslím, že za chvíľku bude stať pred súdom. Toto je absolútne nepriateľné. Dobre. Tu je zase ústavná debata. Pani prezidentka, ja neviem, ako si tú ústavu prečítala, pretože ak ona má tú kompetenciu, že vymenúva generálneho prokurátora, to neznamená, že ona má akokoľvek zasahovať do jeho rozhodovacej kompetencie. To je spor, ktorý vyrieši ústavný súd. Rozumiem. Ale tu mi ešte dovolte dve vety. Tá prvá je... Ja mám informácie, že pani prezidentka, a tu je odpoveď aj na vás, pán Hlina, že prečo pán Žilinka prišiel teraz týmto? Pretože pani prezidentka má od pána Žilinku od marca alebo apríla tohto roka pozvanie na stretnutie, na ktoré pani prezidentka nereagovala. Takéto pozvanie od pána prokurátora počul som, že bolo dvakrát dokonca. Pani prezidentka nemá záujem sa s pánom prokurátorom stretávať, aby jej vysvetlil veci o tom, ako funguje 363, kto to rozhoduje, ale má záujem ho očierňovať takto na verejnosti. A zase zapýtam. Inštruuje v tom Daniel Lipšic, ktorý jej dáva ťahaky, ako sa má pýtať na živé veci. Je to nepripustné.